Panter, tak v prvom predkole Ligy majstrov bude našim súperom luxemburský majster Swift Hesper, tak čo hovoríte na tohto súpera? Tak prakticky veľká neznáma pre nás, samozrejme momentálne zbierame všetky informácie. Je to majster Luxemburska, prvýkrát historicky, čo som si rýchlo prešiel trošku internet a prechádzka nie je nikde na tejto úrovni, je to Champions League, musíme sa dobre pripraviť, samozrejme sme favoritom toho zápasu, urobíme všetko preto, aby sme postupili do druhého kola. Hráme prvý zápas doma, môže to byť výhoda, že využiť to domáce prostredie, vieme, že v minulej sezóne nám veľmi pomohlo? Ľudia nám pomohli potom, jak sme sa trošku rozbehli a boli fantastickí, dohnali nás tým víťazstvom na emóciách, ale prvý zápas bude dôležitý, samozrejme, liga ešte u nás nezačína, takisto oni začínajú ešte neskoršie ligu ako my, čiže bude to taká veľká neznáma a chceme uhrať taký výsledok, aby nám dal v odvete šancu. Samozrejme, každý bude bojovať na tejto úrovni, musíme sa dobre pripraviť, pretože momentálne tá príprava je v tej začiatočnej fáze, ale je veľmi ťažké momentálne trénovať, pretože reprezentanti sú preč. Máme tu len 16 hráčov na tréning, čiže z tohto pohľadu to musíme všelijako kompenzovať, ale 11. júla sa nás nikto nebude pýtať, čo sme robili a každý bude chcieť víťazstvo a postup. Ešte sa spýtam jednou otázkou k sústredeniu tu. Samozrejme, vedeli ste, do čoho sa sem ide, že aké sú tu podmienky, chválili ste to aj z minulého roku, takže zatiaľ všetko podľa tých očakávaní pozitívnych? Tak podmienky máme tu vynikajúce, krásne prostredie, výborný hotel, stráva, vynikajúce ihrisko. Škoda, že nie sme komplektní. Samozrejme je to z objektívnych príčin, že veľa reprezentantov, veľa hráčov skončila zmluva, takže to mužstvo sa momentálne dáva len dokopy a ja verím, že tento týždeň už sa nám podaria tie prestupy, ktoré boli avizované a že tí hráči už koncom týždňa prídu aj reprezentanti, aj dvaja, traja noví hráči, tak aby sme boli konkurencie schopné pre ostatné týmy, po čom každý sníva, ale momentálne to nie je jednoduché.